Správy televízie Severka. Nepáči sa vám staré trhovisko v Žiline? Tak v tom prípade ste jeden z mnohých, ktorí sa neboja hovoriť o svojej nespokojnosti. Takéto hlasy sa dostali až na radnicu, ktorej sa to síce tiež nepáči, no na akékoľvek riešenie bude musieť byť dostatočne kreatívna. Problémom totiž je, že staré trhovisko nie je v správe mesta a na jeho odkúpenie by bolo potrebných nemálo eur. Na piatkovej tlačovej konferencii o tom informoval primátor Žiliny Igor Choma. Faktom je, že to trhovisko vyzerá otrasne, že je škaredé a že nám nerobí dobré meno ako Žiline, pretože naozaj je škaredé. Niekedy ono malo svoju históriu, ešte keď nebolo zriadené to nové trhovisko, tam, kde je dnes biskupský úrad. A bolo to naozaj centrom takého klasického toho trhu, toho, čo prinášali tí farmári, vtedy sa to nevolali farmári, ale teda tí pestovatelia. A predávalo sa. Tá história tu ešte stále je, ale už vo veľmi obmedzenom množstve, a tých farmárskych produktov je čím ďalej, tým menej, možno v niektorých sezónach, niektoré sezónne ovocia, ale reálne je tam na takom stálom prenajme je možno 10-12 stánkov, ale kedy bolo 50. Ale málo ktorý z nich vyzerá tak, ako si to mesto a jeho obyvatelia predstavujú. V minulosti sa dokonca hovorilo o zrušení celého trhoviska a vybudovaní parku. Tento plán je, aspoň v dnešnej dobe, už pod kobercom. Pozemky, ako aj stánky, sú v súčasnosti v súkromných rukách a niektoré zmluvy na predajné miesta sú uzavreté na dlhé roky dopredu. Tu sme narazili na samozrejme problém s príliš veľkou sumou, ktorú pýtal súčasný majiteľ. Ale tá cesta do budúcnosti je stále otvorená, pretože aj dohoda so zdrojom je, že oni nebudú uzatvárať zatiaľ nejaké zásadné zmluvy a minimálne sa budeme informovať o tom, pretože aj situácia v meste sa môže zmeniť. Mesto v krátkej budúcnosti môže vedieť nájsť prostriedky a naozaj by to bolo veľmi, veľmi dobré, keby sa nám podarilo dostať do majetku, urobiť tam normálne klasické trhovisko, urobiť to trošku taká návrat k tej minulosti Žiliny. To je však len hudba budúcnosti. Ako bude znieť, to samozrejme záleží od peňazí. Tlačovú konferenciu mesta, na ktorej sa hovorilo aj o iných dôležitých témach, si môžete pozrieť v nedeľu o 17:20 v televízii Severka. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.